čom si si dnes priniesla svoje učebné pomôcky? V obale na pivo. Našla som to v kotolni. Ja som to dnes vymyslel veľmi prakticky. To je prosím pekne, že prenosná mini práčka. Čiže dnes takto. Čo v nej je teda? No všetko potrebné. Učebnice, desiata, voda, všetko čo má byť. Debničky, nákupné koše, škatule od topánok, ale ako ste počuli i prenosná práčka, dokonca i kávovár či jednoduchý batoh priviazaný na metle. Aj takéto predmety nahradili v Prievidskom gymnáziu 23. novembra školské tašky. Škola spoločne s tamojším školským parlamentom sa zapojili do projektu, ktorý zastrešuje medzinárodná organizácia School United, pričom jednou z aktivít je deň bez školských tašiek. Celkový tento projekt má názov Tematické dni a spočíva v tom, že sa vyberú určité dni počas školského roka, kedy sa žiaci tematicky buď oblečú alebo prídu s niečím tematickým do školy. No a jedným z nich bol aj No Backpack Day, čo znamená deň bez školskej tašky. Mám veľmi rád tento deň, lebo človek môže sa vyblázniť a doniesť si, čo chce. A chcela som niečo najšialenejšie, takže preto. Ja si to myslím, že to je super, len škoda je, že sa nezapájame všetci, ale je to akože super, pretože môžeme ukázať, aký sme kreatívni, predsa je to o nás, s čím prídeme. Myslím, že je to taká veľmi dobrá príležitosť, aby oni mohli ukázať svoju tvorivosť. Viete, neobmedzuje nás to vo vyučovaní a toto máme radi. Keď oni majú trochu zábavy, ale my môžeme normálne učiť, pretože oni s tými taškami fungujú úplne normálne. Je to veľmi obľúbené a ja sa z toho teším. Niektorí profesori sa tiež do toho zapojili, ale asi je to vec názoru a toho postoja. Každý to bere inak. Deň bez školských tašiek mali gymnázisti už v máji tohto roka. Vtedy sa do projektu zapojilo viac žiakov, možno aj preto, že vonku bolo teplejšie ako teraz. Niektorí prišli do školy pešo a niesli originálne prepravky po celom meste, niektorí zvolili verejnú dopravu či auto. Išla som autobusom. A čo hovorili na to spolucestujúci, keď si takto nastúpila s bedničkou? Tak boli zvláštne pohľady, ale myslím si, že pochopili, že prečo. Pretože som mala učebnice vnútri. Autom našťastie, do autobusu by ma nepustili. Myslíš, že nie? Tam kolegyňu s debničkou pustili? My už sme to však mali minulý rok cez leto a neobstal som s kufrom a náradím. Autobusár ma nepustil, čiže radšej autom. Deň bez školských tašiek nie je jedinou aktivitou celého projektu. V škole mali už deň formálneho oblečenia, pripravujú dobrý skutok na Vianoce, deň o dvojčatách, o účesoch, v apríli bude deň zlepšovania školy. Žiaci si to chvália a my tiež a máme také oživenie toho školského života tuto.